Transformery boli v skutočnom živote videní niekde okolo tohto lesa. Poďme si pozrieť nejaké videá. Toto lietadlo letí v lese, kde sa nachádzame. Niečo sa mení na Megatrona. To je Megatron v skutočnom živote. Ale potom... Wow, to je bitka. Optimus Prime bojuje s Megatronom. Bojujú proti sebe. A chlapi, toto všetko sa stalo niekde na blízku. Čo sa stalo potom, chlapi? Bojujú naozaj tvrdo a Optimus Prime ten boj prehráva. Toto je šialené. Čo sa stalo potom? Nie! Optimus Prime padol! Megatron vyhral! To môže znamenať len jedno. Optimus Prime je niekde na blízku. Takže dnes sa pokúsime nájsť Optimusa Prima a ďalších Transformerov v skutočnom živote. Tak poďme na to! Poďme. Optimus Prime a Megatron. Tam niekde bojovali. Tak poďme. Hej, poďme. Toto naozaj vyzerá ako ruka Megatrona. Pozri sa na ten znak. To je znak Decepticonov. Och môj Bože, šialené. Toto je skutočná robotická ruka. A pozri sa na tie desivé prsty vo vnútri toho veľkého pazúra. To môže znamenať len jedno. Že Megatron tiež schytal pár úderov od Optimusa Prima. Chlapi, mám nápad. Takže Megatron tu bol. To znamená, že Optimus Prime je tiež niekde na blízku. Musíme vypustiť môj lietajúci dron, aby sme ho našli. Poďme to urobiť hneď teraz. Je čas vzlietnúť a nájsť Optimusa Prima. Poďme, chlapi. Dobre, práve teraz som nad tým obrovským polom. Pozrime sa, čo môžeme nájsť. Wow, chlapi, pozrite sa! To je Optimus Prime v jeho transformovanej podobe. Vyzerá ako kamión. Ale pozrite sa na ten úžasný kamión. Vyzerá fakt skvelo. Veľmi sa mi páči. Optimus Prime je môj obľúbený Transformer. Nezabudnite dať like tomuto videu, ak máte tiež radi Transformers. Dobre, poďme trochu viac doľava. Poďme bližšie k nám. Chlapci, preboha, to je Megatron! Megatron je na blízku! Fúha, pozrite, aký je zlý. Je taký nahnevaný. On je nahnevaný, pretože pri boji prišiel o ruku. Možno je to veľmi nebezpečné. Byť na blízku Megatronovi je veľmi nebezpečné. Pretože si predstavte, aký je Megatron veľký. Jeho ruka je veľmi silná. Je 10-krát väčší ako ja. Chlapci, musíme sa priblížiť k Optimusovi Primeovi, aby sme mu pomohli nájsť ho v skutočnom živote. Ale Megatron je na blízku, takže je to veľmi nebezpečné. Musím preto ísť na bicykli veľmi potichu, veľmi opatrne. Poďme, chlapci, buďte veľmi opatrní. No tak. Pane Bože, tak sa bojím Megatrona. Môže byť niekde na blízku. Pane Bože, musíme byť čo najopatrnejší. Počkaj. Čo to je, chalani? Nie, chalani! To je neuveriteľné. Pane Bože, to je Bumblebee. To je Bumblebeeho hlava. Pane Bože, nie! Bumblebee bol zabitý počas boja Transformerov. Megatron to urobil. Pane Bože, Megatron je veľmi nebezpečná postava, preto sa musíme ponáhľať. Musíme sa priblížiť k Optimusovi Primeovi. Dobre, nechajme tu môj bicykel a poďme veľmi opatrne, pretože Megatron môže byť na blízku. A musíme nájsť Optimusa Prima. Musíme byť veľmi... Optimus! Našli sme ho! Optimus Prime! Optimus Prime vyzerá v skutočnosti inak, ale to je on. To je ten kamión. Skutočný Optimus Prime. Len sa na ňo pozri. Pane Bože, toto je ten skutočne silný kamión, ktorý sa môže premeniť na Transformera, na robota. Toto je Optimus Prime. Ahoj Optimus, počuješ ma? Nie? Optimus Prime! Hej chalani, z nejakého dôvodu mi neodpovedá. Ale pozrite, vyzerá trochu poškodený, alebo ako chlapec, opustený, neviem. Pozrite sa na ten znak Autobota. To určite znamená, že toto je skutočný Optimus Prime. Ale myslím si, že s nami nehovorí, pretože bol poškodený po boji proti Megatronovi. Takže možno mu musíme pomôcť. Možno musíme nejako oživiť Optimusa Prima. Pozrime sa bližšie. No tak, Optimus, zobuď sa prosím. Potrebujeme tvoju pomoc. Megatron je na blízku. Je to naozaj nebezpečné. Dobre, možno nemá žiadny benzín. Má veľa benzínu. Pozri, aké veľké sú tieto pneumatiky. Toto je naozaj veľká a silná pneumatika nákladného auta. Takže možno sa môžeme dostať dovnútra Optimusa Prima a naštartovať ho, aby jazdil. Dobre, pozrime sa, čo môžem urobiť. Och, pozri, aký je Optimus Prime zničený. Celá kabína je rozbitá na kúsky. To môže znamenať len jedno.
Ten boj bol naozaj silný. Megatron proti Optimusovi Prímovi. Je ešte možné naštartovať a jazdiť s Optimusom Prímom? Poďme, naštartujme motor Optimusa Príma. Wow, Optimus Prime funguje! Môžeme jazdiť s Optimusom! Toto je šialené! Nezabudnite dať like tomuto videu! Wow, skutočný výfuch! Pozri, ako dymí! Áno, chlapi, kamión Optimus Prime! To je super! Aké je to ťažké! Toto je veľmi silné. 1. What? Počkaj, čo? Počul si ten zvláštny zvuk? Zdá sa, ako by sa pokazil motor alebo niečo podobné. Áno, tento kamión je vo veľmi zlom stave. Skúsme zistiť, či dokážeme opraviť Optimusa Príma alebo nie. Dobre, pozrime sa, čo je pod kapotou. Bože, viem, chlapci. Pozrite, tu je prázdne miesto. To je preto, že tu by mala byť iskra. Iskra je špeciálna vec, ktorá robí transformerov živými. Ale momentálne Tento kamión Optimus Prime je opustený, pretože nemá iskru. Musíme ju nájsť, aby sme oživili Optimusa Príma. Musíme nájsť iskru, pretože musíme pomôcť Optimusovi Prímovi. Poďme ju hľadať. Poďte, chlapci. Musíme sa poponáhľať. Takže, kamión Optimus Prime bol niekde tam. Takže, možno... wow, chlapci, pozrite! Je tu viac nálezov v blízkosti! Wow, toto je ruka! ruka Bumblebeeho. Zase nie. To môže znamenať len jedno. Bumblebee bol hrozne vyradený počas boja proti Optimusovi Primeovi a Megatronovi. Toto je šialené. Toto je všetko, čo zostalo z Bumblebeeho. To nie je možné. To nie je možné. Ale možno sa Bumblebee snažil zachrániť. Nejako zachrániť iskru. Možno sa ju snažil niekde ukryť. Neviem. Ale pozri, čo sme tu ešte našli. Pane Bože, toto je ten veľmi špeciálny a veľmi ťažký meč Optimusa Príma. Používal ho v boji proti Megatronovi. Na tomto boisku je veľa kovových vecí. Kde bol boj proti Megatronovi a proti Optimusovi Primeovi? A to je jeho meč. Jeho silný a kovový meč. Takže chalani, možno použijeme detektor kovov. Mám nápad. Pozrite sa, čo mám, chalani! Toto je ten veľmi špeciálny detektor kovov. Pomocou tejto veci môžeme nájsť veľa kovových vecí. A možno nájdeme veci spojené s Transformermi, s Optimusom Primeom. A možno nájdeme iskru, ktorá premení tento starý nákladiak na skutočného Transformera. Dobre, poďme začať hľadať. Áno, myslím, že musíme hľadať niekde v blízkosti. Môj signál je silnejší. Wow, veľmi silný signál. Čo to je? Dobre, hej, chalani, niečo sme našli. Hovoril som vám to. Áno, Budeme hľadať kovové veci. A našli sme túto zvláštnu kovovú vec. Páne Bože, čo to je? Má to nejaké drôty? Je to z kovu? Páne Bože, je to veľmi ťažké. Páne Bože, ale naozaj to vyzerá ako súčiastka z Transformers. Možno to patrí Megatronovi, neviem. Musím zavolať svojmu odberateľovi, ktorý je expert na Transformerov. Chlapi, ak chcete, aby som nám tiež zavolal, nezabudnite sa teraz prihlásiť na odber môjho kanála. Poďme zavolať môjmu odberateľovi, dobre? Hej, ahoj odberateľ. Ahoj, Slav. Si odborník na Transformery však. Áno. Mám na teba otázku. Pozri sa na tú vec. Čo to je? Vyzerá to ako Megatronová zbraň. Si istý? Je to veľmi silné, Slav. Buď opatrný. Pozrime sa. Nie je to hračka. Hej! Môže to byť nebezpečné. Ďakujem. Budem čo najpresnejší. Takže, chlapci. Toto je časť Megatronovej ruky, ale je to len malá časť. Pozrite sa, aké je to veľké. Je to vlastne blaster a má znak Decepticonov Megatrona. Ako by to malo fungovať? Páne Bože, tento blaster je veľmi silný. Zlomil som strom. Páne Bože, predstavte si, aký je Megatron silný. Ale musíme pokračovať vo výskume. Pre istotu vezmime si tento blaster so sebou a pokračujeme v hľadaní ďalších častí Transformerov alebo samotných Transformerov. Hej, chalani, pozrite, niečo žlté tam leží. Och, nie, je to kapota auta Camaro?
Páne Bože, chalani, pozrite. Nie, to je ďalší znak Autobotov. Viem, komu tá časť patrí. To je Bumblebeeho. Tá časť patrí Bumblebeemu, pretože Bumblebee vyzerá ako žltý Camaro, pekné športové auto a je to Transformer Bumblebee. Pane Bože, pamätáš si? Našli sme jeho časti už predtým, takže sme vo veľkom nebezpečenstve. Stále môžeme vidieť stopy po boji. Roboty tam bojovali. Tak poďme pokračovať v hľadaní ďalších vecí. Možno nájdeme niečo, čo nám pomôže odhaliť Optimusa Prima. Možno to bude niekde tam. Musíme hľadať veľmi dôkladne. Potrebujeme nájsť niečo, čo pomôže Optimusovi Primovi. Hej, čo je to? To je ďalšia zbraň, chlapci. To je ďalšia mocná zbraň Transformera, ale táto patrí Optimusovi Primeovi, nie Megatronovi. Optimus Prime, ako môžete vidieť na tom obrázku, používal tento blaster s veľkou silou, takže možno môžeme tento silný blaster použiť aj na porazenie Megatrona. Poďme to vyskúšať. Nie, z nejakého dôvodu to nefunguje, je to pokazené. Myslím, že je to preto, lebo to bolo vo vode. Áno, ležalo to tu takto, takže je to úplne nasiaknuté vodou. Alebo možno len Optimus Prime môže použiť svoj blaster však. Ale aj tak, nemôže použiť túto zbraň, ak nenájdeme iskru. Musíme ďalej hľadať iskru niekde v okolí. Možno. Dobre. Poďme ďalej hľadať. Toto nepotrebujeme, lebo to nefunguje. Ale Megatronov blaster je veľmi silná zbraň a môžeme ho použiť. Poďme ďalej hľadať iskru. Možno je niekde na blízku. Musíme pomôcť Optimusovi Primeovi. Môžeme hľadať iskru celé veky. Hej, počul si to? To je Megatron. Zase ho počujem. Dobre, vypustíme dron a pokúsime sa ho znova špehovať. Kde je? Dobre, je čas letieť a znova nájsť Megatrona. Dobre, letíme priamo nad poľom. A pozrite, chalani! Áno, to je Megatron! To je zase on! Hovoril som vám, že je veľmi blízko. Takže je pre nás veľmi nebezpečné byť tu. Ale čo robí, správa sa inak. Neláme stromy ani nič podobné. Hej, pozrite, chalani, Snaží sa niečo skryť. tak je to iskra. Áno. Megatron ukradol iskru Optimusovi Primeovi. Preto sa Optimus Prime už nemôže transformovať. Musíme ho nejako rozptýliť. Musíme rozptýliť Megatrona! Nechaj môj dron na oblohe a mám plán. Pokúsim sa použiť Megatronovú zbraň proti nemu samému. Spustím tento blaster a možno ho to rozptýli. Dobre. Poďme to skúsiť, chalani. Pane Bože, áno. Dobre, poďme sa pozrieť na dron, chalani. Stále lieta na oblohe. Áno, Megatron niečo počul. Beží tým smerom, takže nechal to, čo sa snažil ukryť. Dobre, poďme bežať. Je to veľmi nebezpečné. Megatron prichádza. Megatron bol niekde v tomto poli a snažil sa tu niečo ukryť do zeme. Hej, chalani, pozrite, čo je to? Počkaj. Nie, to je iskra. Páne Bože, to je skutočná iskra. Môžeme túto iskru vložiť do akéhokoľvek auta a môže sa premeniť na skutočného robota, na Transformera. Pane Bože, toto je neuveriteľné. Takže, kým je Megatron ešte tu, musíme utekať a zachrániť Optimusa Prima. Poďme priniesť iskru k nákladiaku Optimus Prime, ktorý sme predtým našli. Poďme! Tak, teraz je náš čas. Môžeme túto iskru vrátiť Optimusovi. Optimus, si pripravený na premenu? Ešte nehovorí. No. Nainštalujme iskru na jej miesto. Dáme ju sem, takto. Takže, Optimus Prime, transformuj sa. Wow, počuješ ten zvuk? Wow, on sa transformuje. Wow, Optimus Prime, to si ty! Ahoj, Slav. Zachránil si mi život. Och áno, prosím, zachráň nás. Musíš bojovať s Megatronom. Pokračuj ďalej. Ďakujem ti, Slav.
Wow, chlapci, to je neuveriteľné. To bol Optimus Prime v reálnom živote. Takže, Transformery. Oni existujú. Tak mi povedzte, veríte mi teraz, alebo nie? Ak áno, napíšte svoje komentáre. O čom bude naše ďalšie video? A nezabudnite dať like a odoberať, pretože mám sen dosiahnuť 5 miliónov odberateľov čo najskôr. Takže, ak ste toto video dopozerali až do konca, prosím, prihláste sa na odber práve teraz. Toto je najlepšia podpora, ktorú mi môžete dať. Takže, prosím, prihláste sa na odber. A to bolo neuveriteľné dobrodružstvo o Transformeroch a Optimusovi Primeovi v reálnom živote. Volám sa Slav, ďakujem za sledovanie. Wow, hej Optimus, počkaj na mňa!